V rámci Festivalu poľskej kultúry návštevníci mali možnosť získať veľa informácií o poľských obradoch, zvykoch a tradíciách týkajúcich sa hlavne Veľkej noci. Túto aktivitu zrealizovalo v piatok a v sobotu občianske združenie Polonus pod záštitou veľvyslanectva Poľskej republiky a v spolupráci s Potatranskou knižnicou v Poprade. Nechybalo všetko, čo je pre našich susedov typické, dokonca ani goralská ľudová hudba. Napriek odlišnostiam, Poliaci a Slováci majú toho veľa spoločného. Práve o tom bol aj Festival poľskej kultúry, ktorý v piatok odštartoval v Podtatranskej knižnici. Nepoznám asi ďalšie dve národnosti ako Slováci a Poliaci, ktoré by mali tak blízky jazyk vlastne ako my. Takže jazyková bariéra neexistuje. Máme veľmi blízku mentalitu. Máme v niektorých regiónach spájala nás spoločné vlastne dejiny, spoločná história. V piatok sa tak Popračania mohli dozvedieť niečo o rôznych tradíciách, zvykoch a obradoch, ktoré sú typické pre veľkonočné obdobie v rôznych regiónoch Poľsku. Hoci máme spoločný základ, aj vo veľkonočných sviatkoch sú drobné odlišnosti. Veľká noc, tzv. Švientojajové, má v rôznych regiónoch svoje zvláštnosti a obľúbené farby. Napríklad také veľkonočné palmy alebo veľkonočné kohúty sú typické len pre poľské regióny. Okolí Krakova sú typické napríklad pucheroky. Veľkonočné dni sú spájané s rôznymi pranostikami. Košíčky sa svetia na veľkonočnú sobotu. V pondelkových švingus dingus je každá žena mokrá, do nitky a šibačku takmer nepoznajú, lebo čím viac vody, tým viac lásky, šťastia a zdravia. A je toho ešte oveľa viac, čo by sme vedeli v poľskej kultúre objavovať. Myslím si, že tie kontakty samozrejme sú veľmi dobré. Na vládnej úrovni možno povedať, že aj nadpriemerné, ale ešte málo medzi sebou cestujeme. Slováci väčšinou, keď idú do Poľska, končia tak na úrovni Krakova, Vieličky alebo vlastne Ošvinčimi. A ja si myslím, že také regióny ako napríklad Veľké Mazurské jazera, More Polské, Balt, Varšava, Wrocław, Lublin, to sú nádherné mesta s množstvom pamiatok. Takže ja by som povedal, že Poliaci oveľa lepšie poznajú Slovensko ako Slováci Polsko. Druhá časť Festivalu poľskej kultúry pokračovala v Poprad aréne v rámci výstavy Tatra Expo, a to v podobe ukážky poľských pochutín typických pre obdobie Veľkej noci. Ambasada Rzeczypospolitej Polskiej v Bratislavie bardzo cieszy się, że w Popradzie po raz pierwszy odbywa się Festiwal poľskej kultúry, gdzie można zaprezentować zarówno arcydzieła sztuki kulinarnej, jak i muzycznej z drugiej strony Tatr. Wszystkich telewidzów telewizji Poprad serdecznie pozdrawiam. Co ochutnali Popradczania z waszej polskiej kuchyni? W dniu dzisiejszym państwo mogli spróbować smalec ze słoniny, z podgarla wędzonego, z czosnkiem, z cebulą, z zielem angielskim, zieleniem laurowym, wysmażony z chlebem na prawdziwym zakwasie i ogórkiem małosolnym i kiszonym, bo takie dwa przygotowaliśmy dzisiaj. Oprócz tego przygotowaliśmy żurek tradycyjny na zakwasie żytnim, na kiełbasie białej, boczku wędzonym i żeberkach wędzonych. Jest to wysłowienie tradycyjne polskie jedlo, takie jednoduche, chleb s masťou v podstate a tzv. Kvašák, uhorka, je to veľmi chutné. Zároveň mali tam perfektný žúrek, mi povedali po poľsky. Je to polévka, aj tá bola perfektná. Rádi by sme udržali tú aktivitu, tým pádom, že by sme rádi to rozšírili aj o nejaké dielničky, napríklad práve výroby týchto veľkonočných paliem, ktoré sú veľmi typické, charakteristické pre Poľsko a zase na Slovensku sa nevyskytujú. Hej, tam spod táter, spod šivých táter, hej, poduhuje holný viáter. No a v najbližšom období sa rozrastie aj Poľský knižný fond, ktorým disponuje Podtatranská knižnica v Poprade, ktorý bude doplnený aj novými knižkami v poľštine. Takže poľskú kultúru môžeme spoznávať ďalej aj touto formou.